Pred rokom, začalo sa to doučovaním, pred rokom som sa pripravoval na jednu výberovú školu v Kežmárku a musel som robiť prijímací pohovory aj z ruštiny. My sme sa v škole ruštinu už neučili, namiesto nej sme sa učili francúzštinu. Moji rodičia sa dohodli, že zavolajú Vierku, ktorá je medzi nami, aby ma doučovala. Ona mala svojich predmetov priveľa, ale privolila, aby ma na týždeň učila jednu hodinu. Jej mamka sa s mojou mamkou stále rozprávali a jej mamka stále vravela mojej o Ježišovi, o tom, že všetkých ľudí má rovnako rád. A potom sme sa s jej dcerami, ja som sa s ich dcerami skamarátil, chodil som tam častejšie, už to nebolo doučovanie z ruštiny, ale z Biblie. A nakoniec stále sme sa rozprávali o všelijakých veciach. Oni sa ma pýtali, čo robím ja v katolíckom kostole, ako ministrujem a ako tam pomáham, aké pesničky spievame spevokole. Ja som sa zas rázne pýtal ohľadom ich viery a Vierka s Andrejkou mali raz takú rozprávu o strave. Ja som sa spýtal, že či sa zajace môžu jesť. Oni povedali, že nie a učili ma asi niekoľko hodín o pokrmoch. Pritom som sa naučil, čo je to čisté a nečisté. Najprv som si myslel, že to je naozaj špinavé alebo tak. Potom som po tom, ako ma doučovala Vierka, už na konci, tak ma zavolali do kežmarského zboru na mládež v piatok. Tam ma mládež prijala na moje očakávanie, ako keby som tam už patril. Potom som tam rád chodil a celá naša rodina, ocko, mamka, brat a ja, už chodíme do zboru v Kežmárku a teším sa a som rád, že Pán Ježiš ma našiel, alebo som našiel ja Pána Ježiša. Ďakujem.
Pravé štěstí dát
sílu všechno překonat má jenom Pán Ježíš. Vždyť sílu všechno překonat má jenom Pán Ježíš. Tak to zkusme, zkusme ještě máme katolička. A nevedela som o tom. Boli sme kamarátky od malička a raz som sa dozvedela, že je v kostole. Ja som ju nevedela pochopiť, že ako je to možné, že ona môže veriť takým bludom, že je Pán Boh a rozprávky. A veľmi veľa sme sa začali rozprávať a stále som jej hovorila, že však to nie je pravda. Ona mi veľmi veľa vecí vysvetlila. Dostala som sa medzi mnohých kresťanov, ale boli to väčšinou katolíci. Neskôr som už mala kamarátov aj medzi evanjelikmi a zistila som, že naozaj asi ten Pán Boh existuje. Mala som predtým mnoho zlozvykov, začala som predtým nadávať, lebo však čo bolo to normálne medzi deckami? Normálka. Nadávali sme a v podstate robila som veci, ktoré neboli dobré. Mala som rôzne zlozvyky a neuvedomovala som si potom už neskôr, že niekedy som ich robila podvedome. Keď som sa dostala vlastne medzi týchto ľudí, tak pomaly to začalo upadať, ale stále som ešte necítila pri niektorých veciach, že toto by som mala zmeniť. Získala som určitý vzťah k Bohu a začala som si uvedomovať, že ho potrebujem. Lenže mala som mať krst v katolíckej cirkvi a začala som sa na neho pripravovať. A ešte predtým, ako prišiel Ruben do Bratislavy, tak absolvovala som kurz
Volá sa to kurz ovládania vedomia silovou metodou, lebo myslela som si, že je to dobré. Mohla som, presvedčali ma o tom, že môžem liečiť a že je to dobré, bolo to na báze meditácií. A práve vtedy, keď prišiel Ruben, tak som sa začala učiť viac na ten krst. Mala som pred sebou Bibliu, katechizmus, mala som pred sebou zošit, poprípade ešte knižku Cesta ku Kristovi a porovnávala som si to a prišla som na to, že tam nie je všetko v poriadku, tam to nie je tak, ako to má byť. Že v tom katechizme niektoré veci nie sú tak, ako sú v Biblii. A postupne som sa utvrdzovala v tom, že ten Ruben asi naozaj má pravdu a že to, čo hovoril, že je pravda. Vtedy som už získala takú istotu v Boha a mala som taký vzťah k Bohu ako ku svojmu najlepšiemu priateľovi. Som sa k nemu modlila a vedela som mu proste povedať niečo zo seba. A keď som chodila na tieto prednášky, tak som sa pomaly iba utvrdzovala viac a viac v tom, že naozaj chcem patriť Bohu. A Ruben prišiel k nám na návštevu, tak ako chodil po rodinách. A po dlhej diskuzii sa ma na konci spýtal, že kedy plánuješ sa dať pokrstiť? Ja som sa tak na ňo dosť prekvapene pozrela. A vtedy v momente som mu odpovedala, že dobre, že dám sa pokrstiť. A on mi povedal, že na budúci týždeň, že dobre? A ja som povedala, že dobre. A potom cez ten týždeň to bol taký rozporuplný týždeň, že som rozmýšľala, že čo som mu ja vlastne povedala. Ja ich poznám mesiac a zrazu tam chcem ísť. No stále som cítila v sebe to vnútorné, že keď Pán Boh dá človeku nádej a dá mu šancu a ukáže sa mu, že teraz musíš ísť za mnou, musíš sa rozhodnúť, tak človek nemôže odmietnúť. A dnes som veľmi rada, že som sa dala vtedy pokrstiť a uvedomujem si to, že Pán Boh veľmi veľa pôsobil v mojom živote a že ma má strašne ráda, že má rád každého jedného človeka. A to, že ja tu dnes môžem stáť, že môžem chodiť do nášho zboru v Bratislave a že môžem viac poznávať pravdu z písma a že sa mu môžem vôbec venovať, že je to naozaj dar Boží. A som veľmi rada, že Pán Boh mi toto pomohol a veľmi by som bola rada, keby som mohla túto lásku ukázať ľuďom, tak aby ju pochopili. O to veľmi prosím Pána Boha, aby každému ukázal to, že každého má rád a každého chce. A každý jeden človek má nádej pri ňom, len ho treba prijať, len ho nechať pôsobiť, aby nás mohol zmeniť. To jediné je od nás také potrebné. Ja som mu veľmi vďačná za to, že mne to ukázal. Veď v každom zástupie som mám.
skrýva sa niekde v nás. Tak skús ju nás. Starosta si teď navždy.
Ako iste viete, v našom okolí je veľmi málo ľudí, ktorí sa rozhodli ísť za Pánom Ježišom. Preto náš Ujo kazateľ rozhodol, aby sme ľuďom poukázali na ich telesnú hodnotu a telesné zdravie. Začalo to protifajčiarským seminárom v Rimavskej sobote. Potom im kazateľ hovoril aj o duchovných hodnotách. Čítal im niektoré verše z Písma Svätého. Ľudia radi chodievali do kurzu a rozhodli sa pokračovať v štúdium Písma Svätého. Keď hlbšie poznali Sväté písmo, zistili, že Pán Ježiš si praje, aby sa stretávali v sobotu. Odtedy každú sobotu po obede majú pobožnosť. My deti sme sa rozhodli, že im tento program spestríme a tak sme začali navštevovať Rimavskú sobotu pravidelne. Mali z toho veľkú radosť a niektorí sa rozhodli ísť za Pánom Ježišom. Túto zmluvu potvrdia krstom dňa 15.5. v Revúcej. Máme z toho veľkú radosť, ale na druhej strane nás trápi, že ľudia v Revúcej, zvlášť z Mestského kultúrneho strediska, nemali pochopenie, aby sme mohli ľudí osloviť a povedať im, čo je najväčšia hodnota pre človeka. Amen.
krížom stojím a hľadím na teba. V očiach slzí smutok, žiaľe, ty tam visíš a ja som sám. Tu pod krížom stojím, rozmýšľam o tebe, ty si mi cestu ukázal. A ja som zrazu poznal, že som šťastný, veď ich učiteľ je medzi nimi a rozpráva im o nádeji, o krásnej budúcnosti, ktorú už hriech nikdy nenaruší. Ja by som vám chcela povedať svoju skúsenosť a vlastne touto skúsenosťou by som chcela nadviazať na dopoludňajšiu kázeň brata Dudu. Nerada o tom hovorím, lebo v podstate každý z nás sa nachádza raz v krízi a záleží len od našej viery, ako cez tú krízu prejdeme. Chcela by som vám rozprávať o tom, veď to každý poznáte, že pýcha je najhorším hriechom. Aj mňa raz zasiala táto pýcha. Bolo to hrozné. Nechodila som do zboru. Nechcela som sa modliť. Hoď Duch Svätý každý deň volal, príď k Pánu Ježišovi. Pán Ježiš ťa veľmi má rád. On za teba zomrel na kríži. Ale ja som sa stále tvrdo spečovala. Chcela som byť v úvodzovkách slobodná. Nechcela som počuť vôbec o bratoch a sestrách. Hoď nebol deň, kedy by mi nezavolal niekto. Ako sa máš? Príď medzi nás, je nám smutno. Všetci tvoríme takú jednu veľkú rodinu.
A ty si tiež jeden út z tohto tela Kristovho. Ale ja som stále nechcela. Až jedného dňa chcela som odísť. Chcela som odísť do Prahy a zabudnúť na všetkých. Už som si to vybavovala. Mám tam dobrého známeho. A tento známy bol šťastný, keď som mu povedala, že by som išla do Prahy pracovať. A práve vtedy, keď sa mi to už vybavovalo, sa mi prisnil jeden úžasný sen, ktorý mám ešte aj teraz pred očami. Bolo to, ako cestujem v autobuse. A tá cesta je dlhá, umorná. A zrazu ma niečo pudí, aby som sa pozrela na nebo. Bola akurát noc a ja som videla nádherný mesiac. A cez tento mesiac predsválal jazdec na koni. Bolo to niečo úžasné. A to sa už dívali všetci ľudia z autobusu hore. A potom som videla, ako prichádza Pán Ježiš. Bolo to niečo úžasné, ako množstvo anielov okolo neho. To sa rozjasnilo na celé nebo. A bolo to veľmi krásne a dojímavé. Ešte si predstavte, že v tom sne bola aj hudba. Neviem, ako to mohlo byť, ale skrátka, Pán Ježiš je úžasný a dokáže všetko. Tak ako som videla ten príchod, som si spomenula, že ja vlastne budem zatratená, že som stratila to úžasné spoločenstvo s Pánom. A bol to hrozný pocit, veľký strach. Tak som si spomenula, ako sme s jedným bratom každé ráno študovali zjavenie Jána, že príchod Pána bude trvať týždeň. A tak ma napadlo, že mám na to týždeň, aby som sa pokorila, aby som prišla k Pánovi a povedala mu, aby zlomil vo mne tú hroznú pýchu, aby zabil to moje ja, aby zavládol v mojom živote. Potom ďalej nasledovalo v tom sne, ako idem do nejakej miestnosti a je tam veľa ľudí. Každý sa s niekým zhovára. Neviem, či to boli adventisti, alebo kto to bol, skrátka boli to ľudia. Videla som tam jedného nášho brata. No a tak som si spomenula, že sa musím ísť rýchlo modliť. Ale tá miestnosť bola preplnená, ja som nevedela nájsť miesto, kde by som sa šla pomodliť a vyznať Pánovi všetko, čo ma ťaží na srdci. Tak som potom našla jeden kútik. Išla som tam, kľakla som si na kolena. Vlastne padla som na kolena, lebo bolo to také, že som veľmi chcela. Tak som padla a začala som sa modliť. A cítila som, ako mám pokoj od Pána Ježiša. Tak som veľmi plakala. Bolo to také úprimné vyznávanie. Veľmi som plakala. Nakoniec som sa zobudila a zistila som, že plačem. Nevedela som ani, že čo sa deje. Prvé, čo bolo, som sa pozrela na hodinky. Ukazovali 4:30 ráno. A ja som si spomenula, že to všetko bolo také úžasne živé. Tak som vybehla z postele a dívala som sa na nebo. Nevidela som nič, akurát ako pekne svietil mesiačik. A ja som si spomenula, že musím prísť k Pánovi, že to bol sen. Sen, ktorý mi dal Pán, aby ma varoval. Nechoď do žiadnej Prahy. Tvoje miesto je tu v Košiciach, aby si šla medzi ľudia, rozprávala, čo sa ti prihodilo, aké predivné skutky ti učinil Pán. Tak som sa modlila tak upenlivo, až som padla na tvár. A bolo to niečo úžasné. Na modlitbe som prežila krásnu skúsenosť a nechala som rozprávať Pána. Zmlkla som a počula som jeho hlas. Počula som, ako
Pán Ježiš mi hovorí, dieťa moje, ja som ti odpustil. Ja som predsa za teba zomrel. Tak veľmi ťa milujem. Ja som bola šťastná, že počujem tento hlas, keď som si predstavila, čo všetko mi za ten mesiac chodilo po rozume. Čo všetko som vykonala. Bolo mi hrozne, ale Pán Ježiš to razom zastrel. Zahodil to do hlbín mora. A ja som bola šťastná, že Pán Ježiš opäť so mňou a že ja som s ním, s mojím stvoriteľom. A tak som ešte chcela, tak som cítila túžbu ísť a prečítať si niečo z jeho slova. A tak som aj na modlitbe vyjadrila, Pane, rozprávaj skrze svoje slovo. Ja ťa chcem počúvať. A teraz vám chcem prečítať, čo mi povedal Pán. Až som vošiel do svätyň silného Boha, vtedy som porozumel, aký bude ich koniec. Áno, postavil si ich na klzkých miestach a spôsobíš to, aby padli v hromadu rozvalín. Ako sú za okamih obrátení na púšť, miznú a hynú od hrôz. Ako snom, keď sa niekto prebudí, tak ty, ó Pane, keď sa zobudíš, pohrdneš ich obrazom. Sa preto rozhorčovalo moje srdce a bodalo ma v ľadvinách, bol som bez rozumu a nevedel som ničoho, ako čo hovedá nerozumejú ničomu, taký som bol u teba. Avšak som bol vždycky s tebou, lebo si ma pojal za moju pravú ruku. Veď ma podľa svojej rady a potom ma vezmi do svojej slávy. Koho by som mal na nebi? A popri tebe nemám v nikom záľuby na zemi. Moje telo i moje srdce hynie, ale skalou mojeho srdca a mojim dielom je Boh na veky. Ale mne by sa bez mála boli pošinuli nohy a už len málo chýbalo a boli by sa sklzli moje kroky. Lebo hľa, všetci tí, ktorí sa vzdialujú od teba, zahynú. Vytneš každého, kto cudzoloží odchádzaním od teba. Ale mne je dobre blížiť sa Bohu. Pána Hospodina som učinil svojim útočišťom, aby som, Pane, rozprával všetky tvoje skutky. A tak Pán mi povedal, choď a povedz všetkým, čo sa ti stalo. Že som ti učinil milosť už dávno a teraz zas. Choď rozprávať všetkým, že všetkých milujem. Tak ma to veľmi pudilo, aby som vám rozprávala túto skúsenosť. Bola som šťastná aj na pracovisku. Rozprávala som tam aj to, čo sa mi prihodilo, ale moje kolegyne to nechápali. Lebo možno, že oni im stačí to formálne náboženstvo, aké majú v kostoloch. Ale predsa im to nedalo a vypytovali sa neskôr. A ja verím tomu, že Pán tomu požehná. Milý brat, milá sestra, drahý priateľu, ty, ktorý si v podobnej situácii a máš pocit, že ťa nikto nemá rád, že sa celý svet zosypal na teba, poď k Pánu Ježišovi. Neváhaj a príď hneď teraz. Čím dlhšie budeš zotrvávať v tomto stave, tým je to horšie. To mi ver, ja som to prežila. Je na čase prísť k Spasiteľovi. Dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc. U proroka Izajaša máme krásne zasľúbenie. Zahladím tvoje prestúpenia ako hustý oblak a ako mrákavo tvoje hriechy. Navráť sa ku mne, lebo som ťa vykúpil. Ja som ten, ktorý vytieram tvoje prestúpenia pre teba a nespomínam na tvoje hriechy. A zase žalmista oslavuje Pána. Milostivý a ľútostivý je Hospodin, dlho zhovievajúci a veľkej milosti. Viem, Hospodine, že sú spravedlivé tvoje súdy
a že to bola vernosť, keď si ma ponížil. Piesňou, ktorú vám zaspievame na záver, by som chcela osloviť všetkých tých, ktorí nevedia ako ďalej, nemajú síl ísť ďalej, aby sa pokorili pred tvárou Hospodinovou. Tak ako mňa vyťahol z hlbín mora, tak túži vyťahnuť aj vás. Amen.
Naše sestry troška viac, tak ja to skúsim na tých 5 minút. Chcel by som vám povedať jednu skúsenosť, ktorá sa prihodila mne, mojim bratom, sestre a týka sa jednej mojej už sestry. Keď bolo dovolené stretávať sa po tej nežnej revolúcii, tak sme sa snažili u nás v Topolčanoch dať dohromady ľudí, ktorí majú záujem zdravo žiť, stravovať sa. Taký vegetariánsky krúžok. Začala medzi nás chodiť jedna pani zo susednej dediny a bola tak dosť nábožensky založená, ale bola katolička. A ja som mal zo svojej mladosti skúsenosti s katolíkmi, že sú to ľudia, ktorí si trvajú na svojom, tak som v nej videl takú tvrdú osobu, že tu bude asi ťažká robota. Brat, ktorý to viedol, to naše zhromaždenie, združenie vegetariánov, ten vždy na konci prednášky, keď sme mali nejakú schôdzu, tak vždy tam niečo takého duchovného vsunul. No a ja som videl na tejto pani, že ona tak sa na to pozerá, ako keby to tam nemalo byť, veď sa tu hovorí o strave a on tam dáva také veci duchovné. A moja najväčšia chyba bola v tom, že ja som v nej videl s tou nikdy sa nič nebude dať robiť. To bude tá najposlednejšia, ktorá by mohla prísť medzi nás. Ale čas ukázal, že nesmieme ľudí dávať na druhú kolaj, že Pán Ježiš ten má takú moc, že dokáže s ľuďmi spraviť to, čo my nedokážeme. A táto sestra, už teraz sestra, tá pani, tá na moje prekvapenie minulý rok tu bola medzi vami, hovorila svoju skúsenosť a ešte nebola naša sestra, ale teraz je naša sestra a sedí tu medzi nami. Vďaka tomu Pánu Bohu. Lepší kúsok uschnutého chleba
srdce spokojom, ako plný dom zabitých obiet, ale so svárom, drahý. Nosí milosti žok. Asi pred rokom v Rankovciach raz na ulici s deckami spieval. Oni sa tiež učia tie pesničky, tak sme si spievali pesničku Pán Boh je láska. A počúvam, čo tu tí decká spievajú a oni vám viete, čo spievali? Také tam boli tie malé, hej, niektoré poblíkané viacej, niektoré menej. Niektoré také, jak môj syn, keď na piesku behá. A oni vám spievali Pán Boh je láska, dal nás vykúpať. A ja som si vtedy uvedomil, že ešte nevedia, čo to je vykúpiť. Ale dneska už vedia, čo to je vykúpiť. A vedia to ich rodičia a verím, že ich to naučia. Dovolte, aby som z Písma svätého niečo prečítal, čo apoštol Peter zažil. Peter otvoril ústa a povedal, v pravde poznávam, že Boh nehľadí na osobu, ale že v každom národe ten, kto sa ho bojí a činí spravodlivosť, je príjemný jemu.
apoštol Peter mal problém. Čo s inými národnosťami? Rozmýšľajte, koľko rokov odtedy uplynulo a či tento problém nemáme my. A ja vám ďakujem, že ste mojich dobrých bratov a sestry prijali medzi sebou ako bratov. Herko, myslel si si niekedy, že z tých ľudí, ktorí sa ti predtým posmievali a do farárov ti nadávali, niekedy budú tvoji bratia a sestry? No, ja počítal s tým, lebo ja som vedel a verím tomu a viem, že Pán Boh je všemohúci a že nielen tí, ktorí sa tu vidíte, že sú pokrstení, ale už sa prihlásili ďalších 14 ľudí, čo verím tomu, že kto ide k tomu, Pán Boh pomôže nám, lebo Pán Boh slúbil, dúfajte, ja som premohol svet, ja tomu verím. A ďakujem aj tebe, Stano, ďakujem aj bratovi Hreňovi, že tak chodíte a vyučujete nás. Amen. Ktorí tam žijú, majú všelijaké zlozvyky. Berti bol taký dobrý na tie zlozvyky, tak sa musím popýtať. Berti, keby si porovnával to, ako si žil vtedy a ako je to teraz, tak čo ti vtedy najviac tak bránilo rozhodnúť sa pre Pána Ježiša? Tak najviac ma tak, no, také záľuby som mal niečo tak spraviť. Cigaretku som mal tak rád, že bez cigarety som nemohol byť. Kus palenky, piva. Tak, jak chodí, som hrával na gitare. Tak. Väčšinou som tak s palenkou tým bol. Myslel si si niekedy, že sa toho všetkého zbavíš? Ja som si nevedel predstaviť, že by som prestal fajčiť, alebo tak, že s chlapcama tak spolu chodiť. Ale jak som poznal, že Bibliu a poznal som Ježiša, ďakujem, že mi pomohol k tomu. A verím mu, že ma zoberie hore a budem s ním na veky vekov. Amen.
ako je evangelizácia a pozývam ľudí na kurzy štúdia Biblie a vidím šťastné tváre ľudí, ktorí spoznávajú písmo. Uvedomujem si, aké šťastie, že som aj ja mala možnosť spoznať Pána Ježiša. Som rada, že som mohla nájsť Pána Ježiša ako svojho ozajstného priateľa, na ktorého sa môžem vždy spoľahnúť. Ďakujem Bohu za túto možnosť a prajem si, aby ešte veľa ľudí spoznalo túto veľkú Božiu lásku. Amen. Ktorý zomrie sám, volá
Zomieral za teba, v ten deň on zvíťazil, k sebe ťa pozýva. Volá ťa sám, dnes ten nádherný deň. Volá ťa Pán, tvoj kráľa spasiteľ. Kráľ boli úvodné slova piesne, ktorú ste počuli. A skutočne v tej dobe, keď som ešte Pána nepoznal, tak som častokrát popieral niektoré morálne princípy života. Ale Pán mení srdcia. Môžem vám na seba prezradiť, že v tej dobe som nemal rád alkohol, alebo ani nie tak ten alkohol, ale alkoholikov skôr, ktorí to preháňali. A vedel som, že keď by som videl nejakého človeka, ktorý je opitý a ktorý leží niekde v priekope, že by som mu nebol pomohol. Ja by som asi bol povedal, že dobre ti tak, nemal si piť. A na čo to robíš, na čo je to dobré? Proste ja by som možno, snáď keby umieral, možno by som niekoho zavolal. No neviem, ako by to bolo dopadlo. Ale ako som povedal, Pán mení srdcia. Raz sa stalo, že som videl jedného človeka, išiel som pozde večer domov autobusom a videl som jedného opitého v priekope. Ani neviem, čo ma vytrhlo z toho autobusu a bežal som rovno k nemu. Ale to už bolo možno pred pol rokom. To už som Pána poznal.
ako som tak dobehol, vidím, ten človek bol celý zakrvavený. Na zemi bolo plno krvi, taká veľká mláka. Ja som ho vyťahol z tej priekopy. Chcel som ho zaviesť domov a pýtal som sa ho, kde býva. A on mi nevedel povedať ani slovo. Tak som robil, čo som mohol, stopoval som auta v noci. Náhodou išli okolo aj policajti, tak tí mi zastavili. A potom oni s tým urobili poriadok, zavolali sanitku a tak ďalej, všetko okolo toho. Asi o mesiac a pol som dostal domov predvolanie na políciu. A tak som tam prišiel. A viete, čo z toho bolo, z tej mojej pomoci? Ja som chcel pomôcť človeku a on, alebo neviem, či on, alebo to bola myšlienka toho policajta, sa ma pýta, a neokradli ste ho, pretože on sa sťažuje na to, že niekto ho proste okradol. No a má také podozrenie. Takže to bola taká odplata za moju pomoc. Myslel som, že práve touto cestou ty skloníš ku mne svoju tvár, no našiel si ma hynúceho hriechu, nádhernú lásku si mi poznám, som jeho veľkým pokladom,
a spolieham sa na Pána, že vloží mi myšlienky do úst, ktoré by som vám chcel povedať, lebo nič nemám pripravené, ešte z toho kvapka atrament, ako som si to písal po ceste. A chcel by som vám v prvom rade zapriať hojnosť božského požehnania v túto hodinu pokročilú. A takisto Pán pre mňa si pripravil skúsenosti, ktoré ja prežívam a môžem sa presvedčiť o jeho láske. K adventistom som sa dostal, nie je tomu ešte ani rok. Skoro rok navštevujem adventistov v Trnave. Prvá skúsenosť, ktorú mi dal Pán, bola začiatkom júla minulého roku, kedy sa dvaja moji terajší dobrí priatelia dali pokrstiť. Ani neviem prečo, vtedy som ani slovo adventisti alebo adventisti 7. dňa nevedel, nešlo mi to vôbec do úst, nevedel som to vysloviť, koktal som pri tom. No a išiel tam môj priateľ, Ďuri, ktorý sa s nimi už poznal. A neviem ani z jakého dôvodu, z akých príčin som tam išiel ja. No a pri tom krste som zažil jednu obrovskú prvú skúsenosť. Vtedy som pocítil, nevedel som to ešte, ale pocítil som to, čo je to rozliatie Ducha Svätého v tele. Cítil som obrovskú silu, obrovskú radosť. Videl som, ako nechápal som to, nechápal som krst, ešte som nič nechápal, lebo som tam bol prvýkrát, ale plakal som s nimi takisto. A nevedel som si to vysvetliť, že prečo to je. Človek ako ja, nemal som žiadnu vieru a plakal som. Bolo to pre mňa úplne cudzie. A to bol asi taký prvý impuls, prečo som tam vôbec zostal. Bývam na internáte a vlastne týmto chcem povedať, že náš Pán Boh, náš spoločný Otec spôsobí nie len na nás veriacich, ale aj na neveriacich. Oni o tom nevedia. Napríklad, keď som mal ísť do školy, tak mal som dochádzať. Ale zo Šaly do Trnavy, bývam totiž to v Šaly. No a keďže som teraz v Trnave na internáte, tak to je tiež jedna... Pán to tak zariadil, aby som bol v Trnave a mohol spoznať adventistov. Kebyže dochádzam, tak neverím, že teraz tuto stojím. Asi by som tu nebol. Určite každý prežíva veľké skúsenosti s Bohom, či sú starí, mladí, veľkí, alebo malí, pokrstení alebo nepokrstení. A ja som takisto dneska prežíval a ešte stále prežívam aj teraz, túto minútu. Prežívam veľké skúsenosti s Bohom. Cítim pôsobenie Ducha Svätého, ako vo mne pracuje. Spoliehám v Neho, pevne
stáť, že chváliť Pána sa nedá celý deň. Ja však zistil som sám, lepšie nič nepoznám, čo rozháňa smútok tieň. Cez deň mu chválu zdaj, chválo keď už černý deň, prísunáku sa dá na kráľ. Keď má žádosť Pána chváľ, skutku chválo s dôverou, keď ti žiaľaj pieseň zám, modlík nebyť k nemu slávou. Ty nám jedáš snáď, že chváľ nedá celý deň. Ja však zistil som sám,